Ok, teraz my sme v Palm Springs, Kalifornia. Toto je autíčko, čo sme prenajali. A neviem, kto tam je za volantom. Vyzerá na takého... O, Milan! Ahoj, Milan! A čo ty tu robíš? Teraz už viem, prečo každý chce tanečnice zlú, zlúčnice. Oh man, ok. To autíčko bolo pekné, tá pesnička je zaujímavá. A keď začne pršať, stisnem túto gombičku. Ok, let's see. Performance. A nič. O-o, mi odchádza Milan. A už to ide. Máme krásne pozadie hory. No, už Milan dostal po hlave. Ešte žije. No. Takže toto máme hračku malú. Adamkovi sa bude páčiť, Samuelkovi tiež. Ale troška musíte počkať, chlapci, na toto tu.